Ľuboš Blaha, podpredseda parlamentu za Smer SD, sa vyjadril, že bude uprednostňovať alternatívne médiá pred mainstreamovými. Z jeho účtu na sociálnej sieti Telegram citujeme. Odrazu ma začali volať mainstreamové médiá. Utrite slinu pokrytci, ja dávam rozhovory alternatíve. Áno, plním svoje sľuby. Mojou prioritou je alternatíva, nie oligarchické médiá. Svoj prvý rozhovor ako podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky som absolvoval ešte včera s e-reportom, dnes som u seba v kancelárii prijal Mimi Šrámovú, budúci týždeň idem do Infovojny, v zápätí do Slobodného vysielača. A potom si možno nájdem čas na hlavný prúd. Blaha ďalej dodáva. Korporátnym médiám, ktoré mi odrazu neustále vyvolávajú, som to odkázal veľmi jasne. Toto je moja SMS pre Slovenský rozhlas. Ďakujem pekne za pozvanie, ale po svojom zvolení budem dávať prvé rozhovory alternatívnym médiám, ktoré nezakazovali môj vstup do diskusných relácií počas 3 rokov v opozícii. Mám v pláne rozhovory s Tu a teraz a hlavnými správami. Pekný deň.